Pozdravujem klientov agentúry Uži si to. No z tých zážitkov Uži si to by som chcela vyskúšať najviac lietať lietadlom a s mojou dcerou, ale tým padákom padať, to už je jedno. Prečo? No lebo to som v živote ešte nezažila, tak kvôli tomu by som to chcela vyskúšať. Nebala by si sa? No tak ja by som sa v živote o to nebala, nie. S vašimi klientmi, čo som sa stretla, tak tí boli naozaj, takí ľudia, čo som ani nečakala, že boli parádni. Prečo? Čo také bolo super? No, tak dobre sme si pokecali, ešte boli aj u mňa doma, sme sa povyprávali, no aj u nás doma boli. Tak všetko v poriadku. Mama s tým súhlasila? Však jedna mamina bola s nimi. Nebola s nimi? Bola si, keď doniesli ten Fernet, ešte fľašku nám doniesli. Dáraš! Ešte sa nehambí, bože. Ja som, ty som fľašku sa gumi, ale ja som Ja bola si. Martina, prísť. Bola si. Ja som ešte na Míra podoba, nie si Bola vravela, si. ale ja som už ho nikdy nevidela. Idem sa tu teraz hádať s tebou. Ja sa rada stretávam s ľuďmi, mne to nerobí problém. Keď som doma, tak zase je nuda, tak som rada medzi ľuďmi. A neotravuje to trošku to slávna? Tak tá sláva ma neotravuje, tak dá sa to všetko zvládnuť. Odtiaľ potiaľ. Rada by som sa stretla, kto by chceli so mňa na obed, pokiaľ budú takisto seriózne, ako boli títo. Vašim klientom by som odkázala, že ich veľmi pekne pozdravím, agentúru Uži si to. A teším sa na nich, kto by si ma chcel akože so mňou sa stretnúť, tak bola by som srdečne rada.